Čaute. Čaute, my sme fany Bananas. A ideme hádať typy ľudí. Ahoj. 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 Čau. Čau. Poďme. Takže Ivana, typy kýchačov. Čistý drevorúbač. Bezemočný kýchač, kýchač drevorúbač, kýchač závodník. Takže otázka, čo si raňajkovala? Nič. Určite tak potom mi to vychádzalo. No tak potom je to jasné. Za koľko si spravila 12 minútovku? Fúha. 12 minút. Užívaš servitky alebo kapesník? Servítky. Čo si nič nepovedal. Dobre, tak ja si myslím, že ona bude... To typni to, ty to máš. Dobre, drevorúbač. Naozaj? Fakt. Keď si kúpiš biele boty, čo čuduješ? Koľko ťa zabijem na budúce, ešte raz správ. Prepáč, pardon. To je také. Šťastie na raz povedal. Ne, To to by sme nič je nezistili vidieť. vlastne. Ne, vôbec Na type- nevyzerám ako drevorúbač. Akože ne tak, ale že nos vyzerá... No nič. To je jedno, proste. Nazdar. Ahoj, Lucia. čau. Ahoj Tomáš. Lucia, Ríšo. čau. Čau, Ľudka. Lucia. Miloš, čau. Paši. Typy ľudí pri jedení. Strkač a maskač, Strkáč. falošný had alebo žgrloš. Miluješ jedlo úplne? Alebo... Asi áno. Rada sa delíš o nejaké veci? Či vôbec? Áno, delím sa rada. Nevadí mi to. Tak nič. Či rada jedávaš u babky? Jedávala som rada u babky. Ja si myslím, že to bude falošný had. A ja? Tak si falošný had teda. No, som. Áno? Ale ne tak u babky, ale u svokry. No hej, takže. Hej. Ale to Tak sme každý uhadli? by mal byť. Áno, uhadli ste. Super. Poďte, starka. Páči sa pravoslavko, nech sa páči, to je Ďakujem. vývar zmrený. Nech ti chutí. Ďakujem. Výborný. To je aké dobré, babi. Almazia na lyžičke. Ona nerobí zlé jedlo, ja som strašne fajnová. Ono to tak nevyzerá, ale reálne si vyberám, že čo zjem. A ona v podstate varila všetko, že Ježiš, ďakujem, tak som to tlačila do seba, že fakt mi to strašne chutí pri tom jedlo, ktoré nenávidím, že to nezjem normálne v bežný deň. Tak som to do seba proste natlačila a tvárila sa, že aké to, akože ono to reálne bolo výborné, ale bojovala som. Raz za čas treba zaklamať, nie? Nemôžeš ona povedať, že fuj, vieš. Čaute. Nazdar. Ahoj. Ahoj. Čau, Tomáš, Peťo. ináč. Katy, čaute. Škodoradosný smiech alebo smiechoplač? Alebo je určite škodoradosná. To je jasné, to vidím. No hej. Takže... Si Počkaj. zasmeje som myslel. Si rada, keď ostatní trpia? No to je každý rád, len to nepovie. Tá. Rada plačeš, aj sa smeješ naraz? Tak keď si smutný a niečo ťa rozosmeje, tak si zasmeješ sa. Úplne diplomatické odpoveď, také... Áno, Hej, ale tak zatiaľ je všetko teda. Tak, máva často obchatý nos? No ja si myslím, že to bude škodoradosný smiech, keď Ja sa priznáva vlastne hneď Ja na myslím, začiatku. že ja som ťa tu videl smiať teda, takže si nič nejsi. Si škodoradosná? Veď si to vlastne na začiatku tak povedala. Tak jemne, že každý je, takže vlastne aj ty. To je tekeš. Ježiš, toto mi robí dobre. A ja tiež. Keby som vydrbal, tak sa smieš veľmi dlho. Fakt aj 2 hodiny. Asi extrémne škodoradosná, alebo len tak, že odtiaľ potiaľ? Dosť. To bolo také posledné, na čo by si tak škoda radosne zasmiala. Kamarát strašne spadol a asi 15 minút. 20. poschodie. Prvý stiekli som špela, to je strašné. Miriam. Čau, Tomáš. Marek. Miriam. Čau. Žena, začiatočník alebo agresor? Si žena. Som žena. Koľko máš vodičák? Vodičák mám 3 roky. 2016 som To už nebude začiatočník. Aj keď Áno. dalo by sa furt. Áno. Ja hovorím, že bude žena. na základe tej odpovede mojej. Ja by som to nepovedal. Možno to je moc okaté, ale možno. Rada sa Strašne sprostý. pomaluješ pred volantom? Tak to nebude žena. Bude to chlap. Si Tak to agresor. vyšlo vylúčovacou metodou. Je to tak? Je to tak. Jasné, na 50-ke choď 49! Čo? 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 Jak tam ideš? Aha, na tej motorke. Pozri sa, akú má bundu. Myslíš, že si Talian? Vyzeráš jak buzerant! Žebrák jeden dokúrený
Pridaj! Ja ti prejdem po ofine. Svetla! Čo je? Keď parkujem, idem rýchlejšie! Izo parchant! Ja to jem, ja tu nebudem. Nemyslíš vážne? Strašne dobre ste hádaní. Čo si také agresívne, akože? Čo predvádzaš agresívne? Nie je to vyslovene tak, že na druhých by som kričala počas mojej jazdy, ale väčšinou to odnesú ľudia, ktorí sú v aute. Alebo napríklad aj ja tak akože tom, ako sa rozčľujem nad ostatnými, ako jazdia pomaly alebo rýchlo alebo podobne, tak sa mi podarilo aj prejsť na červenú, takže... Ježišmária, Kriste, takže potom som bola agresívna na seba. Toto by si mala sama odovzdať ten vodičák prokurátorovi a že... Nazar. Peťo. Tomáš. Maríšo. Miloš. Neviem. Erik. Typy ľudí priprdení. Oj, Erik. Zavadzuje stopy po prdoch. Taký špekulant, že by bol? Alebo On je špekulant tichač. Ticháč. Považuješ svoje prdy za hlasné? 90% nie. Dobrá otázka to má. Máš frajerku? Nie. To nebol, že výsmech. Čo by to teda mohlo byť? Tým pádom... Hanbíš sa za to, keď si prdneš? Akože... No tak potom si určite si tichač tým pádom. Súhlasíte so mnou? Hej. Nie je tu nejaký smrad? To smrad, keby si toľko nevyprával, že to je gamby smradlavej, tak tu není nič. To sú také, že... Také no, ale také smrdia, ale cítiš to presne tak. To sú najhoršie. Také podpasovky. Ale aj keď mám frajerku, tak som ten deň ideš od frajerky, že držíš to celý čas a potom moje vybuchneš, takže tak. Tak to bolo ono. Ticháčik. Je to jasný. Ťažký oriešok. Čau. Peťo. Domino. Peťo. Čau. Dominik, ty piješ ráno. Keď piješ, tak piješ, že fakt, že dosť. Keď pijem, tak pijem fakt, že dosť. Ale úplne, že brutálne. Tak to má byť. A my už sme spolu raz pili. Ja viem. No hej, to bolo to. Dobre. Takže... Priemerný výkon, hodný Slováka. Si To taký je dobrodruh, jasné. že keď začneš piť, začneš behať kajtaj. To je akože podľa toho, čo pijem. Alebo podľa toho, že sa k tomu aj pridá niečo. K tomu alkoholu. Si taký, že ideš až do konca? Fakt záleží, čo pijem, ale idem väčšinou až do konca, no. Pokiaľ tá zábava graduje stále. To na kašu nebude ono. Ja aj viem. Ale podľa to bude Argentína. Takže hovoríme, že je Bčko. Tvrdí, že ide na jedno a skončí v Argentíne. Si to ty? To je tá finálna odpoveď? Hej. Hej, to som ja. Chalani, dal si ale iba jeden, lebo ja nechcem dneska moc piť, vieš. Tak. Hej, no čo dobre. Aj myslíš. Ne, už ne. To nie je v Argentíne, ale raz, keď som ešte žil v Košiciach, tak som išiel do Spišskej Novej Vsi piť a zobudil som sa ráno v Košiciach, čož bolo úplne, že... No, to je dosť ďaleko. Dostal. Ale tak vždy je Ale lepšie, si ani nepamätal, že ak si sa tam dostal? Vôbec. Ja som sa aj ráno zobudil z posteli. Jaký čilík. Nazdar. Lucia? Blažej. Mírem. Timotej, čau. Vnúcka typy cestujúcich. Kamoši, vetrač, surfer. Máš vodičák? Áno. No tak to bola dobrá. Máš rada adrenalinové športy? Dá. Tak z časti, no. Preferuješ klímu alebo otvorené okna? Okna. Tak ja myslím, že vetrač. Že Ja si myslím, že vetrač, že? Ja by som možno povedať kamoši. Ja sa nerada rozpráva. Ale sme veľa proti tebe, bohužiaľ. No dobre. Takže si vetrač. Kúrne, si kamoši, že? Števo! Nero! Štefo! Marek! Serus! Marečku! Čože? Haha! Marečku! Štefo! Čau! Čau! Čau, my som čet. Kamoško, že ja som ťa nevidel, Ku mne musíš. Ja som ťa nevidel 3 roky. Bože, ja oveľa viac. Ty furt máš na túto onu, jemne propu. Hej, Farbu? klasika, ale ty, vidím, že No. all black, klasika. A... škola? Koľko, aký je čas? Tam musím fičať. Ne, ty už musíš ísť, bracho.
Ježiš. Ale počkaj, však ak chceš, my furt ideme. Je za jazdy, vyskakujem. Hej. No hej. Čau Marečku. Maj sa. Dobrý pokec. Čauko. Hej. Perfektný chalán. Dobrú dal otázku. Aspoň otázku si dal dobrú. Ja mám rada ľudí, ale z časti Otál. No presne. Ja to tiež nemám rád, keď stretnem niekoho s kým o čom. A veď to je hrozné. Pol hodinu nemáš o čom a... Mama čo? Kokos. A takéto sprosté otázky. A babka ešte žije? Hej no. Tak čaute. Čau. Držte sa. Ahoj, čau. Nech sa vám darí v životoch, nech vás Boh sprevádza na cestách.